Non-stop? To je aký film? Parádny. Nie je to nejaký britský film? To je Česko-Slovenský. Česko-Slovenský. Je to vzniku punku, nejaký ešte za doby komunizmu a tak ďalej. Ja aj tí českí punkery, nie? Som počul aj ten názov. Ja som videl na plagáte. Bratislaven. A tá Svarinská? A je dobré, že tam nehrá mádl. Chystáme sa, ale máme radi punk. Jasné, aj zóna je, Karpina. Aj, čiže to je, tak potom som videl aj plagát dostal. Zónu a sme počúvali od 7 rokov, predsa všetci. Mám rád Clash, všetko. Sex Pistols majú super pesničky. Koncerty v kultúre ako zásadne, kultúra Vajnorská, kultúra, neviem, Deka Lúky, proste všelikde v Ríti, ak sa len dalo. No a tak, a potom postupne aj tie bitky začali už kvôli tie politické chujoviny. Super, je to skvelé. Ježiš, ja tomu najviac držím palce, Don't Stop, to je skvelé, najlepšie to je. Stop. Don't Stop! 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 Laci, please don't stop! Don't Stop!